Dneska si spravíme také inče videjko, dneska si ideme spraviť videjko zo Scratchu a ideme vlastne programovať. Let's go. Mačku tu nechceme, ja mám pripravené niečo špeciálne. Deletujeme si ju a uvidíte. V postavách si dáme zvieratá, dáme si bear walking. Máme beara. Tuto si dáme pozadie. Pozadie si vybereme, nie je Castle 2, ale vybereme si taký lesíček. Tuto dáme si takéto, že woods, že dreva. No máme tu medvedíka. Lenže on sa nehýbe. A určite tí, čo robili v Scratchi, napríklad na informatiky, ste si všimli, že tu máme takéto príklady. Dáme si udalosti. Dáme, že pri stlačení medzerníka zoberieme, zase vám to ukážem. Pri stlačení medzerníka klikneme myškou, potiahneme, máme tu. No lenže keď stlačíme medzerník, tak sa nič nedieje. Prečo? Nedali sme mu žiadny príkaz. Dáme mu pohyb dopredu 10. Tak sa pozrite. Lenže furt tu sa len pohybuje, jak NPCčko. My potrebujeme, aby sa náš medvedík hýbal aj s tými nožičkami, že? Lebo toto nie je moc veľké hýbanie. No, takže dopredu si zatiaľ takto odložíme na jednu stranu a pozrieme sa, dáme si, že riadenie, opakuj si dáme sem, toto bude tiež potrebné, lenže tuto niekde, to som neukazoval. No proste riadenie udalosti, tu riadenie, tam si nájdete opakuj 10, to som si zobral sem. No, ale asi vzhľad, to tu bude. Vybereme si ďalší kostým. Ten ďalší kostým si dáme do opakuj 10. Dáme sem, zoberme dopredu, dáme do toho, dáme na to a teraz sa pozrime. Ale až moc rýchlo sa hýbe, že? Už sa konečne pomaly hýbe, len sa hýbe až moc rýchlo. Takže tuto 10, čo máme, vymažeme a dáme 5. Skúsime dať 5. Jak to bude vyzerať? Furt je to rýchlo. Prečo? Počkaj, toho medvedia si počiahnem takto sem. No, prečo to je zase rýchlo? Toto by sme mohli dať trebárs na 3. Toto dopredu dáme 2. A poďme sa pozrieť. Počkaj. No už sa hýbe, ale moc pomaličky. No, tak dáme dopredu, dáme 5. 5 je mohlo byť dobré číslo. No a pozrime sa, jak sa nám hýbe pekne mackouško. No. A keby sme furt takto len stláčali, tak on nám odíde preč. On tak ďalej stláčať nebude, mal byť nám fakt odišiel preč. No, bolo by chudáka macka. No, tak si ideme pozrieť zase na tieto zisťovanie operácie. Ozviem sa, keď to nájdem. Našiel som tu príkaz, že ak na okraji odrasa, to nájdete v klasických pohyboch. Trošku tuto je hore, trošku zaskorolujete. Ak na okraji odraz. Máme to tu. Dáme to sem a pozrieme sa. Fú, ale toto sme nechceli, že? No, takže si ho určite zase tak, paráda. No, odraz. Nájdem ďalší, aby sa nám neodrazil dole hlavou, lebo to asi medveď nerobí. A našiel som aj na to nastavenie otáčanie vľavo vpravo. To nájdete zase v pohybe. Pozrite sa, dali sme si to do opakuj. Dáme 3. No.
Dopredu, aby sme nemuseli tak klikať, dáme 6, dajme tomu. No, a pozrime sa, čo to spraví. Ide si medvedík, odrazí sa boing a mám už takúto krátku animáciu. No lenže to je nuda, len takto furt klikať. Nič nerozpráva medveď nič nerozpráva väčšinou, ale je to taká nuda, že nič nerobí ten medvedík. Len nám takto pochoduje. Tak si niečo pridáme. Určite pôjdeme na zvuk. Zahraj zvuk pop. No, a dáme to sem. Čo to bude? Neviem, či to je dobre počuť. Daj trošku hlas. Toto je hrozné. Tak si na to klikneme. Není nič, len pop. Fakt. Toto len pop je. Tak nahraj zvuk nebude, no tak. Nastav efekt frekvencie. No. Pôjdeme na vzhľad. Dali by sme myšlienka. Dáme sem do opakuj 3 a pozrieme sa. No už nám ten medvedík niečo robí. Hovorí A potom by sme dali. Toto dáme preč, lebo to tam to zostane až doteraz. Tak dáme myšlienka. 2 sekundy. To už vyzerá lepšie. A pozrime sa na to. 1, 2. A zmizne nám to samé. To je výborné. To je presne to, čo sme chceli. No. A dáme napríklad bublina ahoj. A poďme sa pozrieť na výsledok. Ono sa to bude teraz chvíľku ahoj, vidíš? Ahoj. No a teraz sa mi to bude asi opakovať do nekonečna. Tak ne. Zastavilo sa to. No, lenže my chceme, aby sa to furt nie. Takže dáme udalosti. Najvyššie správu nie. Dáme riadenie. Opakuj stále. Dáme opakuj stále takto. A pozrieme sa na medvedíka. To bude nám kráčať. Ale pomaly. Furt je to pomaly. Dobre. Musíme opakuj ďalší. Toto musí byť asi, musíme dať na 10. A teraz sa poďme pozrieť. Furt to nie je nič. Bohužiaľ, vážení priatelia. Furt to nie je nič. Dopredu, ale opakuj toto 3. Toto asi opakuj 3, to je zle. Dáme opakuj 8. Čo to bude? Furt je pomaly. No, a ja s tým mám problémy a ja som sa to učil. No, ideme si to operať nie, vzhľad. Ozvem sa hneď, keď to nájdem. Dobre, nenašiel som nič, tak dáme 20. A ideme sa pozrieť. Aha, tak. Furt je to pomaly to. Trvá si dovtedy. No, počkaj. Dobre. Dobre. Ináč našiel som tu takúto, že otázka, ako sa voláš. To dám sem. A môže, to mi niečo vyskočilo. Napíšeme tam. Ja to naukážem. To ako sa voláš tam nebudem dávať, lebo tam mi vždycky vyskočí takáto blbosť, kde musíte napísať svoje meno. To sa... Samozrejme, niektorých vás to nebaví takéto, že ahoj. Je to také nuda, že? No.
Toto si posunieme preč. A ideme na nové, ktorých baví také bláznenie. Pri stlačení medzerníka zase zoberieme. Dáme riadenie. Opakuj 10. Zisťovanie pohyb. Pohyb. Skôr na náhodnú pozíciu. A čo to je? Jaj. Vidíme, že náš medvedík lieta. To je zaujímavé. No, lenže on sa to aj toto spustí. Takže toto je zábava, ale ne, dáme vpravo. No, medveďa si potiahneme sem. Aha, on tak to otáča, dobre, tak nič. Dáme koš za 11 na... Dobre, zoberme si toto. Dáme to tam. Náhodná pozícia. To ne. Myš. Dáme to. Aha, čo ten medveď robí? Levituje Wingardium Leviosa. No dobre, po chvíli sa to zastaví, ale to nevadí. Pozriem sa niekedy z ďalšej animácie, keď toho budem vedieť oveľa viacej. Toto je pre videjko všetko, dúfam, že sa zabavíte, dúfam, že si takto počkaj, však normálne Scratch. Pozrite sa, zaberete si túto Google, napíšete Stratch. Zoberete si hneď prvý odkaz. Tuto, keď nemáte žiadny účet, ja už mám. Ale náhodou, keby ste nemali odhlásenie, tak dáme pripoj sa k Scratchu. A tam to všetko vypíšete a tak. E-mail si tam dáte svoj a tak. No, čauku, poradil som vám, dúfam, že sa vám bude Scratch páčiť. Dobre, ja nemôžem. Dobre, dúfam, že sa vám Scratch bude páčiť. Tak a vidíme sa zajtra, predpokladám, pri ďalšom videjku. Čako.